176-kilogramový morský chladnokrvný. Jožko Pitoňák robí pomocníka, ale vidíte, že Paťko takisto si ho sám pripína. Ak chceš, tak ti ho pridrží. Tak sú to nervičky, to je jasná vec. Lenka ti ho pridrží. A ty si ho pridržieš. A môžete ísť. Výborný, krásny výkon. Veľmi pekne vás, potles pre túto dvojicu. Vyzerá tak, že tento koník by to potiahol aj za chvostom zatiaľ. Tak ľahko to zobral, vyšpanoval sa pekne, krásne. A máme vydáka nádherné výzovené. Láska, mi sa ti páči, patrí. Páčka s výdakom. Pomocníka mu robí Jožko. Výsledná teplička, výdavý 8-ročný konský chladnokrvník, 776-kilogramový. Vážení priatelia, milí hostia, keď sa tak dívam do okola, teraz ešte si pozrite ťah. Počkať, ešte zapnúť. Nie, že rozdrabíte toho pomocníka na koloniču. Vida! A Patrik, vidíš, 17 sa nám chystá v hornej dráhe, pre ňo je to pripravené, Tomáš Lepšiar, Lito. Ďakujeme pekne Paťkovi a Midasovi a pokračujeme Marek Kordáč s tigrom v hornej dráhe. Nechaj mu vypuknúť. Pochvál ho. Tak, ešte máš hromadu času. A on to dá! Aby ste sa neodbijali, ale ruky, ktorý môžete, ale aspoň takto laktiky, lebo nám DJ veľmi dobre hrá. Hari, hari, dej! Ďakujem. Strana publika. Ako ste na to? Dobre, Mareček, nech sa
páči, hrad je pre teba pripravená. Môžeš ísť do hornej dráhy a ideme na Marek Forga, Štiger, Jan Citron, Norik Buránsky, 10-ročný Štiger a prišli z Lúčov. Naozaj, je tam 2400 kg, je to obrovská záťaž. Ešte raz, kurva! Dobre, uklidíme. Nechaj mi stupnú. Počúva ťa naozaj veľmi pekne. Veľmi pekne ťa počúva. A doteraz išiel úplne bravúrne. Víš, ako ono je to súťaž? Museli sme už dať tak, aby sa súťaž ukázala, ale ten koník ťa naozaj famózne počúva. Nech sa páči. Vyvá, si kurva! Vyvá! Vyvá! Pújde, vole, vyvali! Vyvá! Vyvá, kurva, vyvá! Ďakujeme veľmi pekne a potlesk pre Midasa a Patrika! Chlapci, boli ste fantastickí, prišli z Liptovskej tepličky.